pripravili na predpovedanú prívalovú vlnu. Aj keď urobili všetko, čo mohli, zúriaca voda aj tento raz zvíťazila. Včera podvečer ľudia s hrôzou čakali, čo sa bude diať. Všetci vedeli jedno. Obyvateľov Vranova na Topľou dnes čaká ťažká noc. Na ich mesto sa má totiž každú chvíľu dovaliť obrovská prívalová vlna. Aj modliť sa budeme veru a Pána Boha prosiť, aby nám to pomohol prekonať a prežiť. Od rána sa pripravujeme na zátopovú vlnu. Budeme tu všetci do rána čakať, že čo bude. Po hodinách dlhého čakania sa už zdalo, že to bol iba planý poplach. Voda sa ale na mesto vyrútila v plnej sile dnes ráno o 6. hodine. Nepomohli teda ani modlitby. Hasiči do hodiny evakuovali celú ulicu v centre mesta. Musíme tí ľudí presvedčať, prehovárať, aby vlastne opustili svoje domovy, pretože báli sa o nich a vlastne nechceli sa s nimi rozlúčiť. Ľudia si rozzúrenú rieku fotili do mobilov. Skupinke z nich sa ale pritom naskytol šokujúci pohľad. Zrazu v rieke videli plávať mŕtve ľudské telo. Včera bol tento muž pozorovaný na moste cez rieku Topľa. Naši príslušníci sa ho snažili zachytiť na 3 mostoch, ktorí boli dole potoku, ale v podstate sa nepodarilo. Pravdepodobne ide o 46-ročného muža z obce Hermanovce nad Topľou. Patranie po mužovi z obce Hermanovce nad Topľou bolo vyhlásené 15.5. Z Vranova nad Topľou pre televíziu JOJ Katarína Ihnátová.